Toto je na mňa. No, pokračuj. Všimol si, akú má whisky Jameson úžasnú farbu? Fakt. Čo ti to pripomína? Zlato, No. alebo med. No. A čo myslíš, z čoho pochádza táto farba? Z potravinárskej farby alebo z karamelu? No tak to určite. No, tak mi to povedz, nenapínaj ma. Možno vieš, že každá whisky vychádza z destilačného prístroja ako číra bezfarebná tekutina. S Jamesonom je to takisto? Presne tak. Toto nádherné zafarbenie získava v súde. Dubové drevo totiž obsahuje tanín, to je organická zlúčenina prírodného pôvodu, obsiahnutá napríklad aj v čajových lístkoch. Alebo aj červené víno však. Áno, tanín je rozpustný v alkohole a z neho získava whisky túto úžasnú zlatistú farbu. Takže to znamená, že čím dlhšie whisky zreje, tak tým je tmavšia? Malo by to tak byť, ale nie je to pravidlom, pretože niektorí výrobcovia používajú súdy, ktoré sú už opotrebované. Tanínu je tam stále menej a menej, lebo sa vyplavuje. Whisky síce dozrieva, ale nezíska extrémne tmavú farbu. A má tanín nejaký vplyv na chuť alebo vôňu? Myslím si, že žiadny, alebo minimálny. Ale o tom si povieme neskôr. Dobre. Mimochodom, vieš, ako spoznáš na írskej svadbe nevestu? Nie. Ako jediná má biele gumáky.